James a toto je recenzia na jeden server, ktorý sa volá For Minecraft a hlavný majiteľ proste je tu Patrik Sevok 1, 2, 3. Napíš pozdrav. A tu sú všelijaké veci, je plný pavúk. A je tu napríklad McDonald, taký divný. Je tu potom, tu si môžete zabiť prasatá a tak. A tuto je shop. A keď zabijete napríklad pavúka, tak vypadne z neho diamant a to je peniaz proste. A toto je spawn a tak to vypadá proste. A tuto je enchanting room, kostol, toto neviem čo je, tu sú pravidlá, potom socha zombíka a to je všetko. A potom si môžete tam výjsť do normálnej prírody a stavať house a tak. A to je všetko. Ja sa s vami lúčim, čus.